Rovnaký profil, rôzne ceny? Prečo ponúkajú dve rôzne firmy ten istý okenný profil za rozličné ceny? Ak nie ste odborníkom v oblasti okien či dverí, môže byť pre vás veľmi náročné vybrať to, čo zrovna potrebujete. Orientovať sa v oknách, ktoré vyzerajú na prvý pohľad úplne rovnako, je u väčšiny zákazníkov zložité. Z tohto dôvodu dávajú prednosť najmä cene, keďže každého cieľom je ušetriť a minúť čo najmenšiu čiastku peňazí. Nie vždy sa to však vyplatí, keďže lacné okná dokážu nepríjemne skomplikovať celú situáciu, a to najmä kvôli neustálym opravám či servisu. Pri výbere buďte opatrní. V prvom rade je dôležité nájsť vhodného dodávateľa, ktorý k vám bude férový a vysvetlí vám každý detail medzi jednotlivými oknami. Základom sú pozitívne referencie od iných klientov, ktoré sú zárukou spoľahlivosti a profesionality danej firmy. Mnoho výrobcov sa snaží klientov presvedčiť, že ich výrobky sú tie najlepšie a najlacnejšie na trhu. Bohužiaľ sú to skôr klamstvá, keďže ide o jednoduchý, no skôr neúčinný marketingový trik. Každý vám bude hovoriť, že vyrábate najkvalitnejšie profily z Nemecka či Švajčiarska, no nie každý je schopný doložiť faktúru, respektíve certifikát, či je to skutočne aj pravda. Profily triedy A sú jednoznačne tie najlepšie, takže pri kúpe si všímajte tento fakt. Rozdiely v okenných profiloch spočívajú v rôznych technických špecifikáciách 5 alebo 6 komorové, ale tiež v kovaní či skle. Veľakrát sa však stane, že rovnaké profily stoja u dvoch výrobcov rôzne. Je to vôbec možné? Samozrejme, že áno. Je to spôsobené tým, že výrobcovia, ktorí vyrábajú, respektíve predávajú vo veľkom, nemajú dôvod zbytočne zvyšovať ceny, čím si neustále získavajú priazeň klientov a tým sa ich tržby postupne zvyšujú. Drobní výrobcovia, ktorí pôsobia buď lokálne, alebo ešte nedosiahli taký úspech ako niektoré väčšie firmy, majú potrebu zvyšovať ceny, a to v mnohých prípadoch až dvojnásobne. Z tohto dôvodu môžu byť ceny dvoch rovnakých profilov u dvoch rôznych výrobcov rôzne, čiže pred vašim výberom si dobre zvážte, komu dáte prednosť.